Takže prvá časť, sídliskový sen, Mizo and Boco. Takže zdravím vás, Mizo, tuto je Boco. Oproti Boco. A zajtra točíme nový film. Jaký nový film? Sídliskový sen. Mizo FT Boco. FT Boco. Sídliskový sen, takže Takže... buďte pripravení a neviem, čo mi tu spadlo, takže... Udereli. Trocha na hlavu. Dobre, čaute. Dobrý deň, prajem. Cigaretka v ústach. Nič neukradol. Tak jak zvyčajne. Pozri, Tuto happy holiday. do oného, do Pérovači, ten chlapec neukradol Rudyho. A či šúne nám do Pérovoža? Čo? Dobrá dotíka, chlapci. Rád by ste dali aj vy, že? Čo? Dobrá dotíka. Zapalovať. Kúkaj, čo je to, Fero? Depa. Daj loli mu depa, daj kalibu depa. Depa, daj loli mu depa, daj kalibu depa. Ukazuje na seba, nie? Čo je na mňa točíš? Nosti a stres zahodiť. Buďte v kľute, dneska večer s nami není žiadny hejter. Dajte všetci ruky hore, lebo dneska je tu Mizo Boco hore. Kana digla satu keles, yeah. Ciao lenza que le. Ho, ho. Pias que las mulatinas, Yeah. Žujem cahva kerkerás. Takže pokračujeme na budúce. Ciao, če. Áno, áno, jasne. Dobre hovorí. Áno, napísal, ešte nenapísal. Dobre hovorí, no. Áno. Ja dovtedy nenájdem robotu. Ne? Môžeš si nájsť. Cez čo? A znamená, nájdem si robotu, no povedzme. Ale ako? Ako? Ako túto, lebo tu máš predpoklady, že tí budú najviacej platiť. Tam Jaguar. Jaguar, áno. Ale tam Aspoň sú... televízia, čo hovorí. Áno. Ale Tí budú najviacej televízia, platiť. no, dobre, televízia. No dobre, ale oni keď budú najviacej, Je to tak. aby nepolitikali ľudia už zaučení v ostatných času, je tu koľko? Koľko je tu? 4 alebo koľko Je. sú tu? Čo sa robia autá. Fú, do piči aj tam. A idú tam robiť, kde sa platí Áno. najviacej. Tak ale chápete, teta, tak No. ale... Čo mám už tomu povedať? No a Zapalím teraz mne ťa si za jednu ovláďa dobrú. Nezaujímajú. Vestku. Tak potom čo ťa zaujíma? Áno, čo ťa zaujíma, Fero? musíš Jaká robota, čo vedieť. ma zaujíma? Áno. Auto, No tak potom o čom hovoríme? No lenže dajme, keď ma to bavíte troška, keď neviem, keď Čo? ma nezoberú. Čo nevieš? Keď ma nezoberú. 2 roky ma... Kto ťa nezoberie? Každý ťa zoberie, lebo tam potrebujú 4 000 Áno. ľudí. Čo? To je len výhovorka, ako obísť. Vieš, aby si Nie, mal niečo povedať. nechcem Ale- obísť ja nič. Ako, To nechcem... dobre hovoríte, teta. Ja nechcem nič obísť, ja iba hovorím Čím predpoklad. skorej odísť, Čaľavé, keď to Áno. dva som roky máš do toho, Čím kým skorej. to dosiahneš a potom prípadne 1 rok alebo 2 nad plus špecializovať sa tam na niečo. teta. A potom budeš dobre zarábať, keď chceš mať peniaze. Inak budeš tak, Jak? len sa flákať Čaľavé. z jednej Moje veci vlasy do druhej piči. a hovno nebudeš mať peniaze. Teta, viete, čo vám poviem teraz? Teraz spievame, ako speváte na YouTube, sme šli kde. A teraz točíme film. No z toho, Sídliskový sen. ty z toho budeš teda mať. To je to, čo hovorím. A už to ide. Tady moje mama. Smer Kolárovo.